Milí fanúšikovia pokru, vitajte pri sledovaní nových pokrovín. V nich na vás čakajú tradičné úspechy Slovákov na poli online či živého pokru, najlákavejšie turnaje za posledné dni a na najbližšie obdobie u nás na Slovensku a svetové informácie zo zahraničia, najmä však obliadnutie sa za čerstvo skončeným main eventom VSOP v Las Vegas. Včera na finálovom stole v banku zničil súperov Zdeno Slavík a zinkasoval viac ako 5000 eur. Taker si v Monte Carle počínal rovnako a pobral ešte o čosi viac. A na Battle of Malta si z main eventu za 15. miesto Michal Medveď odniesol pred pár dňami takmer 8000 eur. No a za zmienku stojí ešte Marek Blaško, ktorý dnes o 14. zasadol k finálovému stolu v Rozvadove na Mega Poker Series. No vyvrcholenie tohto turnaja išlo mimo našu uzávierku. Na víťaza čakalo 40000 eur a Marek začínal so štvrtým najväčším stekom. Snáď sa mu darilo. Inak ale uplynulý týždeň dietka, čo poviete? Nevadí, tento týždeň hádam bude lepšie. Stále úspešnejší Ladies Night ponúka každú stredu pri bájene 25 eur až 3000 eurovú garanciu a samozrejme prvý bájen pre všetky dámy gratis. Vyššiu garanciu poniesie aj piatková Friday Fiesta, kedy za 33 eur môžete zabojovať o podiel z garantovaných 4500 eur. Early Bird je turnaj, ktorý je nastavený tak, aby skončil pred 2 hodinou ráno a doprial tak dostatok odpočinku pred záverom pracovného týždňa. O garantovaný prize po 3500 eur si môžete zahrať už za 28 euríčiek. Dajte si však pozor, tento turnaj začína o hodinu skôr ako obyčajne, a teda už o 19. Štartuje aj nová dvojmesačná turnajová liga, na konci ktorej najlepších 18 hráčov zabojuje o ceny za viac ako 4000 eur. Cash game sa v banku hráva každý deň od blindov za euro, no výnimkou nie je ani hra pri blindoch 2-5. Pred pár hodinami sa dohral turnaj s najvyššou garanciou pre práve skončený týždeň na Slovensku Monte Carlo Masters s garanciou 25000 eur. Taker po díle a následnej dohrávke o 1600 eur prekonal všetkých svojich súperov a tak si z košického Monte Carla zaslúženie odnáša za prvé miesto odmenu 6047 eur a krásny pohár. Už v utorok v tomto klube odštartuje akcia pre cash game hráčov, v ktorej klub počas 4 dní hráčom na stoloch rozdá 4000 eur. A pre turnajových hráčov tu je už tento týždeň turnaj Košice víkend s garanciou 11111 eur, a to iba za 36 eur. Concord Million Challenge sa pomaly, ale isto blíži ku koncu. Stále však máte možnosť získať 4 tikety, či už na Concord Million alebo 4 na kvaldu do miliónového turnaja. Konkrétne v utorok 17. a vo štvrtok 19. vás čakajú posledné 2 turnaje tejto ligy. Na kešových stoloch hráte každý deň o 30 eurové poukážky, ktoré získate po 2 hodinách už pri blindoch od 1 eura a lákadlom je aj rakeback akcia, vďaka ktorej môžete po odohratí 99 hodín a viac za mesiac získať rakeback od 495 eur vyššie. Detaily nielen o tejto akcii, ale aj o všetkých plánovaných turnajoch nájdete na známej adrese cccpoker.sk. V štartujúcej cashovej lige môžete okrem finančných cien získať aj 3 tablety a turnajové kredity celé v hodnote 2500 eur. Získavanie bodov začína už pri pol eurových blindoch. Podmienkou kvalifikácie je odohrať aspoň 50 hodín. Liga bude trvať od 16. novembra do 16. decembra a cash game sa bude odohrávať v pobočkách Borimov a v piatok a sobotu v pobočke Alize na prvom poschodí. Kajot Deep Stack s 10000 eurovým garantom odštartuje 27.11. o 19. hodine. Vstupenku do turnaja môžete získať v našich denných turnajoch, kde pridávame vždy jednu k jednému miestu. No a už tento piatok vás v Kajote čaká Teamplay špeciál, teda turnaj dvojic s 2000 eurovým garantom. Prize pool bude rozdelený na 2 časti, jeden pre jednotlivcov a jeden pre dvojice. Buy-in je nastavený na 30 eur. Double Star vám prináša opäť zaujímavý jednodňový turnaj pre hráčov z Považia, ale oplatí sa aj pre tých, čo musia cestovať. Predposledný Double Star Open s garanciou 10000 eur bude štartovať v sobotu o 18. hodine s neuveriteľne nízkym buy-inom, a to 29 eur. Počas turnaja bude prebiehať livestream. Tak treba sa nahodiť, ženy primaľovať, muži ostrihať. Týmto turnajom sa už zároveň bude kryštalizovať tabuľka, v ktorej si prvých 45 ľudí zahrá free roll o 10000 eur. Viac informácií o turnaji nájdete na www.doublestarpoker.com. Zahrať si pravidelné týždňové turnaje s najväčšími garanciami v danom meste môžete v každej pobočke pokrovej siete Bluff.
Aj tento týždeň na vás čakajú turnaje s niekoľko tisícovými prizepoolmi. O najväčšiu porciu hráči zabojujú už v pondelok 16.11. v Nitre, kde o 20. začne turnaj vo formáte Triple Chance s každou akciou iba za 19 eur. Využiť pokrový večer pred štátnym sviatkom môžete aj v Žiline či Banskej Bystrici. Garancie od 1000 do 1500 eur čakajú práve na vás. Turnajový rozpis završí v Banskej Bystrici sobotnejší 3000 garant s bajnom iba za 19 eur. Taktiež vrcholí bodovanie do freerollu o vecné ceny v hodnote 10 000 eur, vďaka ktorému traja víťazi okúsia zastávku EPT na vlastnej koži. To, čo takmer všetci predpokladali, sa stalo realitou. Joe McKeehan, ktorý do November 9 nastupoval s pohodlným chip dealom, túto výhodu naplno využil a nepustil pred seba nikoho až do samého záveru. Po ceste za titulom vyradil 6 z 8 súperov finálového stola a do záverečného heads-upu nastupoval proti Joshovi Becklimu s prevahou čipov 5-1. Žiadny zvrat ale nedopustil a nakoniec si dokráčal až po najcennejší titul, diamantový náramok a finančnú odmenu viac ako 7,5 milióna dolárov. Najväčšiu odmenu si z tohto turnaja prekvapivo neodnáša víťaz Joe McKeehan, ale IRS alebo aj americký daňový úrad. Z celkového 25 miliónového final table prize poolu išlo na dane až 34%. Napríklad z McKeehanovej odmeny 7,6 milióna dolárov bola odvedená federálna daň z príjmu vo výške 3 miliónov, ďalej daň pre štát Pennsylvania vo výške 235 tisíc a nakoniec ešte daň mestu North Walesboro vo výške 76 tisíc. Celkovo tak 44% z výhry McKeehan ani neuvidel a jeho odmena sa tak stvrkla na 4,3 milióna dolárov. Najlepšie z finalistov obstal 72-ročný Belgičan Pierre Neuville, nakoľko je v Belgicku jeho výhra oslobodená od dane a ostáva mu teda celá čiastka. Tento rok bolo do festivalu VSOP zaevidovaných 103 512 entries od hráčov zo 111 krajín sveta, medzi ktorých bolo rozdelených viac ako 210 miliónov dolárov. 68 šťastlivcov si domov odnieslo okrem finančnej odmeny aj cenné náramky, až 44 ich ostalo v USA, ostatné sa rozdali do 13 rôznych krajín. Z celkového koláča takmer 210 miliónov dolárov ostalo približne 70% priamo v USA, najviac si potom ukrojili krajiny ako Kanada 12 miliónov, Británia 7,5 milióna, Nemecko 5,6 milióna a Izrael 4 milióny. Od nás je to na tento týždeň s pokrovím všetko. Stránka spätpoker.tv je miesto, kde nájdete informácie nielen zo sveta pokru, a to či už domáceho alebo zahraničného. K dispozícii však pre vás máme aj náš YouTube, Facebook a Instagram. Dovidenia o týždeň!